Ideme na šmykalku? Na šmykačku? Lejka, pripraviť sa? Ideme. Ide Lejka. No pozrime. Aká veľká šmykačka. Lejka pomaličky ide, dobre? Aby nespadla. Krásne. Zdvíhaj nožky, krásne. Ďalšiu nožku. Ešte. Už si skoro hore. Už si hore. Ešte sa postav. Ešte hore. Tak. Pozri sa na tatíka. Tam je hore, Lejka. Hopame. Hopaj si. Tu je. Áno, áno. Hopaj si a ideme sa šmiknúť. Pekne si hopaj. Tak. Oh. A tak nejde sa šmykať, lebo máš bundu. No skús tak pomaličky. Nejde. Hore nohy. Tak nejde. Ešte trošku. Dobre, stávame. Opa. Kuk. Fajne?